Sadnite si do toho predného kresla. Sestra, odpracte toho predošlého pacienta. Čo vás bolí? Nič, pán doktor, vlastne v pohode, ľudí, ne, v pohode. No neviem. Sestra? Haló, pán doktor. Liečivú vložku. Tuto, pán doktor. U nás to takto zle nevyzerá. Ak vás bolia zuby alebo máte akýkoľvek problém, kľudne môžete prísť na ošetrenie. Aj keď sme len študenti, nemusíte sa bať ku nám prísť. Ambulancie sú moderné a my sme šikovní. Každým dňom nadobúdame stále viac a viac praxe a jednak sme stále pod ohľadom skúsených lekárov. No a čo je najdôležitejšie, ceny sú u nás absolútne bezkonkurenčné.